Tak v Moste všeobecne historicky mám tu nejakú smolu. Či s Mazdou, či s GT4. Tu sme vtedy závod takisto nedojeli kvôli poruche auta. V Endurance sa nám to opakovalo to samé. Proste blbosť, nezasunutá hadička benzínová, zdochlo mi to. Takže som startoval úplne na konci za polem. Sprinty, dvakrát tretie miesto, smola na štarte. Keby som nepredvídal, tak vlastne by som mal znovu rozbité auto, pretože by sa o to postaral Denis. Ale ako keby som si na to zvykol, smola sa otočila, lebo som to došiel. Pekné tretie miesto, konzistentné časy, nejaký setup na aute sme vyskúšali, takže nakoniec spokojnosť. Máme tu aj vodičov takých, ktorí proste z 7. 8. miesta nedisciplinovane sa dorútia do tej prvej šikany. Prejazdy cez výbehovú zónu, ktoré boli trestané 5-sekundovou penalizáciou, lenže tu v Moste tých 5 sekúnd neznamená nič. Na tom výjazde som išiel za Lamborghini a podľa mechanikov tímu Mičanka miesto trojky zaradil jednotku, takže to je jak ručná brzda a ja by som mu nerozflákal zadek, tak som proste urobil nejaký manéver, ktorý ma stál šmik a auto bolo neovládateľné a skončil som vlastne na zvodidle. Slovakia Ringu sme doma. Teším sa na to veľmi. Je to trať, ktorá pasuje tomuto autu, je tam veľa aero zatáčiek, kde vieme využiť vlastne potenciál aero a potenciál GT3. A tu si myslím, že budeme na popredných prvých priečkách určite budovať. Gratulacje do trojce a poďme!